Som doktorka Hamráčková a som zakladateľkou kliniky Estea. Od malička som mala radosť z toho, keď som niekoho mohla skrášliť či niekomu pomôcť. To sa asi pretavilo do výberu pomáhajúcej profesie lekára. Po skončení štúdia som vedela, že sa určite chcem zamerať na chirurgické odbory, kde je reálne vidieť hneď výsledok mojej práce. Zároveň ma baví manuálna mravenčia práca. To sa nie úplne podarilo na chirurgickom oddelení najprv v Čechách, potom na Slovensku, kde som si pri amputácii nôh niekedy hovorila, tak toto asi nie je môj dream job. Keď som chcela vydržať pracovný a psychický nápor, odpojila som sa od seba a zhrubla. Stratila som svoju ženskosť a stala sa ťažným koňom. Vždy som ale naďalej inklinovala k estetike a popri chirurgii som začala robiť estetickú medicínu, čo som brala ako svoje hobby. Keď som otehotnila so svojím prvým dieťaťom, začala som sa venovať výhradne tomu a moje hobby prerástlo v prácu na plný úväzok. Pomedzi tehotenstva a detí som tak varírovala medzi estetikou a rodinou. Po mojom druhom pôrode som sa rozhodla otvoriť si vlastnú kliniku, keďže som chcela robiť veci po svojom a sama rozhodovať, čo je a nie je vhodné a dobré pre moje klientky. Keď som otvárala STU, moja Ester mala asi 10 mesiacov. Bolo to veľmi náročné obdobie, no s pomocou môjho manžela, ktorý je tiež veľký feminista, sme to zvládli a dnes sa tešíme, že sa stále zdokonalujeme, posúvame a rozrastáme. Myslím profesne. Znova som sa vrátila k sebe, prijala taká, aká som a v Tatrách našla svoj životný pokoj, slobodu a ženskosť. Teraz som pripravená dopriať ten istý pocit aj vám. Teším sa na váš príbeh a bude mi cťou priviesť vás späť k sebe samej.